Čaute bičiari, dnes si ukážeme veľmi efektné kombo alebo techniku. Je to naozaj skutočne krásna technika, ktorú odporúčam predovšetkým na ukončenie vystúpení. Sú to dva biče, ktoré nad hlavou robia veľmi efektné kombo. Niektorí z vás to ovládajú, niektorí to čiastočne ovládajú. Chceli ste vidieť ako na to, tak ja sa vám to pokúsim čo najzrozumiteľnejšie vysvetliť a môžete to potom skúšať. Takže najprv si ukážeme, o čom hovoríme. No, aby ste zvládli túto techniku, potrebujete sa najprv naučiť prásky ľavou a pravou rukou. Sú to kontinuálne prásky. To znamená, že pravou a ľavou rukou, každou najprv jednotlivo, musíte zvládnuť plynulý prechod a prásk z ľavej strany na pravú. Optimálne je, keď už ovládate ležatú osmičku. Ležatá osmička vyzerá následovne. No a keď už to viete, potom by ste mohli zvládnuť aspoň tú základnú variáciu. Viac menej to bola klasická osmička, videli ste, je to možno trošku ťažkopádne. Problém pri tomto je, že tie biče sa vám ľahko môžu zamotať. Preto ja osobne používam trochu inú techniku a myslím, že aj väčšina bičiarov, ktorí je to nad hlavou vpravo a tzv. V Čechách známy ako hřbetní. Vyzerá to následovne. Princíp hřbetní. Keď sa to budete učiť samostatne, tento tzv. Hřbetní, je optimálne začať s rukou položenou na stranu, na ľavú stranu. Ruku ťaháte zľava doprava hore a prásk vediete smerom sprava doľava v hornej polohe. Idete vodorovne. To znamená, že urobíte náprah a potom ťaháte ruku dopredu. Vyťahnete bič dozadu hore a urobíte prásk. Keď to spojíte s klasickým práskom nad hlavou vpravo, vznikne vám toto kombo. No a samozrejme, opäť, treba sa to naučiť ľavou aj pravou rukou. Keď to zvládnete, môžete si porovnať. Potom tá technika vyzerá elegantnejšie a môžete to robiť aj rýchlejšie. Takže asi tak. Ale ešte sme si nevysvetlili ten najdôležitejší princíp. Ako to treba dávať tie ruky v tom vzduchu, aby vám to vytvorilo ten patričný efekt. Takže najprv si to ukážeme bez bičov. Princípom je, že tie ruky, pravá a ľavá, idú jedna za druhou. S tým, že jedna ruka je vyššie, druhá ruka je nižšie. Jedna ruka ide o niečo skôr, druhá s miernym opozdením za ňou. V podstate ju kopíruje len s tým, že je v nižšej polohe. To znamená, začínate pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ľavá, pravá, ak neprisunete ľavú, pravá, ľavá, pravá, ľavá. Samozrejme, ak ste ľaváci, môžete to urobiť aj opačne. Dajú sa ruky aj prekladať, to si ukážeme neskôr. Takže, ak sme zvládli osmičky, alebo kombo nad hlavou vpravo a hřbetní, je čas pristúpiť k samotnej technike a naučiť sa to prekladanie rúk. Skúsime si to teraz pomaličky s bičmi, to čo som vám ukázal aj pred chvíľou.
Takže takto to vyzerá. Teraz je to už vlastne len na vás, aby ste si to skúšali a trénovali. Ja vám môžem ešte ukázať nejaké variácie. Keď už budete trénovať s dvomi rukami, môžete skúsiť rôzne iné načasovanie pohybu rúk. Vtedy mám z toho vznikne napríklad to môže vyzerať takto. Takže tu sme videli rovno dve základné variácie. Mohli ste si všimnúť, že som zmenil aj smerovanie rúk. Nešli jedna za druhou, ale išli oproti sebe. Tam nám vznikol tým pádom trochu iný ťah. To znamená, že obidve ruky začali vonku a mierili dovnútra. Vonku, dovnútra. V podstate nezáleží na veľkosti bičov, ale tá dĺžka tých 3,5 metra na biče je optimálna. Môžete to skúsiť aj s kratšími, dlhšími bičmi. Dá sa to aj s Austrálmi. Takže napríklad s Austrálmi to vyzerá nasledovne. V prvom rade vám ešte môžem ukázať, ako to vyzerá, keď tie biče prechádzajú nie len jeden na druhým, ale keď sa obmieniajú. Niektorí z vás sú práve na túto techniku zvedaví. Takže zatiaľ čo klasicky ideme pravá ruka hore, ľavá dolu alebo naopak, ak chcete trošku pestrejšiu variáciu, tak jednu ruku vždy predĺžite na druhú v istej polohe. Vtedy to vyzerá nasledovne. Ten základ je opäť pravá ruka, ľavá ruka. Až na to, že v tej krajnej polohe jedna ruka, tá spodná ruka, sa presunie dohora na tú druhú ruku. To znamená, keď ste tu, tá ľavá ruka ide hore, pravá ruka ide hore. Stále sa pohybujú zo strany na stranu, ale tá spodná ruka, vždy ju vysuniete o niečo vyššie. Nech sa páči, skúšajte, trénujte. Dúfam, že vám to pomohlo. Ďakujem. Buď rád, už ma ruka bolí.